Jan Nepomniači a Ding Lien. O tejto dvojici sme počuli už veľa a možno niekto z vás viete, že práve v roku 2020 hrali zápas o majstra sveta, kde Ding Lien vyhral s Nepomniačim, ale v tejto partii to bolo úplne naopak. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri 10. kole Tata Steel Chess Masters 2024, kde sa stretli už aktuálny majster sveta s jeho bývalým vyzývateľom, no a v tejto partii teda vyzývateľ Jan Nepomniači bol asi lepšie pripravený, ale o tom si ukážeme hneď za chvíľočku v partii, ktorá nám je určite všetkým veľmi, veľmi povedomá. Nezabudnite pred prvým ťahom dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, like na video alebo do komentára napíšte, či bol váš väčším favoritom Ding Lien alebo Jan Nepomniači práve v zápase o majstra sveta. Poďme ale k partii. Stalo sa ešte i E5 jazdec F3 jazdec C6 strelec B5 A6 strelec A4 jazdec F6 malá rošada strelec na E7. Ak ste sledovali ten zápas, ktorý hrali o majstra sveta, tak týchto partií tam bolo niekoľko a Jan tam prišiel aj s viacerými zaujímavými myšlienkami, no a dali si ako keby také malé repete opäť. Išlo D3, B5, ustúpil strelec B3, D6, C3, malá rošada, A4, strelec na D7, strelec na A2. Toto bola jedna z takých zaujímavých myšlienok, ktoré vlastne s tými prišli v tom zápase, ale o tom si môžete pozrieť v tých predchádzajúcich videách, kde som komentoval zápas o majstra sveta. H6, dobre, prišlo H3, veža na E8, strelec na E3, veža B8, jazdec D2, strelec F8, G4. No a tu teda Jan sa snaží vlastne obmedzovať priestor tomu čiernemu. Niekedy možno zvažuje nejaký jazdec H4, jazdec F5, takýto nejaký prevod alebo odskok, alebo dokonca by mohol zvažovať aj niečo ako veža E1, jazdec F1, jazdec G3 a jazdec F5, že aj takto sa tam dokáže dostať. Išlo strelec E6, vymenil, AXB5, AXB5, G5, OK, takže prevody sa nekonajú, ide rovno do toho, napadol jazdca a snaží sa vlastne rozbiť ten kryt pred čiernym kráľom. Zobral na G5, jazdec krát G5, napadnutá väža ustúpil, kráľ na H2, chce vlastne uvoľniť tento slopec napríklad väži, D5, ten čierny teda sa snaží hrať v centre alebo otvárať v centre, pretože evidentne biely má v úmysle vlastne hrať na tom kráľovskom krídle, takže to je opäť jedna z takých strategických poučiek, ak super hra na krídle, my hráme v centre alebo na opačnom krídle a podobne. Veža na G1, D4, napadnutý strelec, zobral a strelec na F4, strelec na D6, dáva ho do väzby, on ustupuje a Ding ho jednoducho vymienia, veža krát G3, dáma na D6, zase dáva tú vežu v podstate do takej väzby, aj keď teraz dámo ju už brať nebude, král G1 ustupuje z tej väzby, v podstate ten král je opäť na G1, ale veža z F1 sa dostala na G3, práve na ten stĺpec, to je mierí na krála, taká zaujímavá výmena. Veža na A8, nesmieme samozrejme zabudnúť ani na väžu na A1, on sa rozhodol jej zbaviť, aby na ňu nemusel viacej mysleť a prišiel dáma na B3. Takže plán je jasný, útok napríklad na to H7, veža útočí vlastne na G7 a teda možno ešte bude plánovať nejak previesť jazdca niekde, neviem kam. Prišlo dáma na D7, jazdec na F3, veža B8, dáma na C2, veža B6, E5, snaží sa teda toho jazdca odtiaľ to nejak vypudiť. Jazdec H5, veža G4, lebo bola napadnutá veža. Veža na B8, no a toto je taká akože, nazvime to jemná nepresnosť, ale nepresnosť typu, že v podstate ten biely získa extrémnu prevahu. Lepšie bolo zahrať nejaké dáma D5, dámo vlastne ísť do centra, tá dáma odtiaľ to má takzvané, že dobrý výhľad, jak z takej vysokej rozhľadne. Všade vidí, všade sa vie pomerne rýchlo dostať a nikto ju teraz nevie ako keby nejak veľmi, veľmi napadnúť. No ale po veža na B8, biely to využíva a hneď zahrá vlastne dáma na C5, čím teda sťažuje nejaké dostanie sa tej čiernej dámy do centra diania. Išlo veža na D8, on tam teda plánuje asi možno tadeto ísť a už mať tú dámu pokrytú.
ale to už nestihne úplne, pretože ide jazdec na E4i, dáma na E6, takže ešte odtiaľ to sa tam chce nejak prelúskať. Prišlo veža na H4i, všimnite si, ako ten biely zaujímavo rozmiestňuje svoje figury. Tu sú také nejaké motívy z jazdec na F6 alebo jazdec G5, napadnúť, no všeličo možné. Veža na D5 a z hodou okolností teraz trénujem s takými stredne pokročilými, že útok alebo nazvime to tematicky, že slabá 8 alebo prvá rada. A tá veža práve pretože aj odišla z tej poslednej rady, tak tá posledná 8 rada sa stane veľmi slabou a to hneď uvidíme. Prišla dáma na A3. Ale dáma teda nemá v pláne nejak sa tuto, ja neviem, cez B3 dostávať do hry. Ona naopak jednoducho chce ísť napríklad na A8. Pretože po G6, kde si on teda zafixoval toho jazdca, dáma bola teda napadnutá, nemohol toho jazdca na H5 vyhodiť. A po dáma na A3 zahral G6, pokryl si ho a prišlo jazdec F na G5. Napadnutá dáma. A napriek tomu, že je úplne vyrovnaný materiál, ten ding sa vzdal. Môžete sa pýtať, že prečo? A my si to hneď aj teraz ukážeme. Pozrieme sa na to, že prečo. Veľmi, veľmi jednoducho. Ak by teda s dámou, poďme sa pozrieť, že kam môže ustúpiť. Ak by ustúpil napríklad na F5, tak ide dáma A8 šach. Ak dá napríklad vežu na D8, tak vezmeme jazdca, máme o figuru viacej. Ak by tam išiel jazdcom, tak vezmeme dámu na D5 a máme dokonca o vežu viacej. Takže dáma na F5 nejde. OK, skúsme ísť niekde inde, napríklad na D7. Ak by išlo na D7, tak je to pomerne veľmi jednoduchá kombinácia. Veža vezme na H5, pešiak vezme na H5 a jazdec na F6 je tzv. Vidlička na celú rodinu. Úplne hneď, že koniec. Tiež nefunguje. Skúsme ísť dámou na C8, po dáma C8 sa aj tak stane veža krát H5, pešiak vezme na H5 a príde jazdec na F6, šach a v ďalšom ťahu vezmem vežu a v podstate úplne partiu v pohodičke vyhrávam. No takáto, nechcem povedať, že to je triviálna taktika, ale jednoducho Ding to trošku ako keby prepálil a rozmiestnenie tých jeho figur dovolilo vlastne Nepovi sa dostať do takejto vyhratej pozície na taktiku a ako sa hovorí staré šachové pravidlo, 75% partií sa rozhoduje práve vďaka taktickým motivom. Takže ak by som vám mal dať jednu radu, trénujte taktiku, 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 to sú puzzles, diagramy a všetky veci s tým súvisiace. Ďakujem vám za pozornosť, ďakujem za odber tohto YouTube-ového kanálu, like na video alebo do komentáru napíšte, či ste sledovali zápas o majstra sveta a kto bol vašim väčším favoritom a ja sa na vás teším pri ďalších partiách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.